Takže máme po tréningu, ideme si urobiť obed. Obed? Stále to rybie oko? Hej, že by som ťa počul. Dobre. Čo máš v chladničke aktuálne? To je nejaká slanina pod erom? To je hovädzie meso na mlete. Áno. Počkáme. Kým sa zohrie panvica. To je tak minútku ešte. Teplo je strašné. Teplo. Tu nahraj, tu je môj život. Topik. Nie. Tam počúvajem ďalšieho zbojníka. No ahoj, dobré ránko, kto to je? Si kto? Ujo? Ujo? Jobni mu tam s prstom za to. Čo robí Ujo? Nepáči sa mu, jak si blízko. Naber Igorovi. Naberám, pozri. Ja toto a Igor toto. No, a sviečkou. Však, kto je dobrý, tak si zaslúži aj sviečkou. Tak, každý, čo si zaslúži. My, čo sme leniví a... počúvaj sem, to strašne dobre vyzerá tá sviečková. Ty čo budeš papať? No nič nechcem. No, teraz sa kladol. Trošku sa na teba podobá. Na teba alebo na toho suseda, tu zvedla? Suseda. Sused je buzerami, takže to nevadí. Trošku je primrznuté. No, nie pomôžeme. A naleží dopredu a potom poviem pripraviť. Hej, ja kúpim tak 10-15 kg hovädziny. Takú falošnú sviečkovú. Tierko, ešte by si mohol ísť kúpiť to meso. Čo ty na to? Stihneš to? Stihnem všetko. Dole. Tak nejak na suchú kávicu to dávam. Koľko dve hovädziny denne zješ? Čo, to sú také 300 asi, a dvakrát to je, na obed a na večeru. Čiže na 300 na dvakrát, alebo 300 a 300? 300 a 300. Tak 600 gramov asi. A niekedy dávam si aj kuracie, ale aj kuracie som si pomlel. Tak sa pripraví potom jedno. Hej, je to jedno v podstate. Pekne si to očistím doma, orežem, je to úplne, vidíš, tu není kúsok bieleho. Tam. Sa trošku pripraví. Tak sa pripraví. No, máme hotové meso. Áno. Máme tam fazu. Môžeš si položiť a pustiť. Paradajkové mačky. Môžeš si položiť a pustiť. Veľa ľudí tu je. Pán konzervy. Jednu mám na dvakrát. Čili. Žiadna pilá, žiadna ryža, či ešte aj ryžu? S ryžou. Ryžu mám hotovú. Máme to trošku ešte prejsť. A je to. Ikon. Nevím, chodíš spinkať? Nie. Ako sa voláš? Nie. Taká ikoní. Tak, to som ja. Môžeš aj rybilku. Števko, ako sa voláš? Ako sa voláš, povedz. Ryža sa zohrieva. Koľko? Vedro? Neviem. Tak to myslím. Nevadím to. Hovorím pol kila ryža a to jem aj 2 dní, takže... Čo ja viem? No. Toto jem už tretí mesiac. Ráno aj na obed. Či ráno nie. Na obed a na večer. Áno. Prajeme dobrú chuť.